Na úvod, pán Ciger, boli si vlastne už aj na tých troch druhoetapových zrazoch, čiže sa tak spýtam možno vulgárne, čo vás sem zaviedlo na tento bicyklový závod? Tak vlastne nadviažem na to, že bol som už aj na tých troch druhoetapových, čo si myslím, že práve že tie sú také aj najdôležitejšie, lebo ten prvoradý rozbeh pre tých chlapcov je dôležitý, aby sa, táto myšlienka sa mi ľúbi, lebo aj ja som vyrastal na tých výberoch stredoslovenský kraj, západoslovenský, východoslovenský, kde sa vlastne z celého Slovenska chlapci môžu konkurovať proti sebe, súťažiť a zviditeľniť hlavne, že kde majú šancu, aby ich niekto objavil a zviditeľnil a posunul ich ďalej. Keď sa spýtam konkrétne, keď tu vidíte treba Olivera Nemca, vlastne hráčov z vašej akadémie alebo niektorých hráčov z SKT, z kadetov, naplňa vás to možno pocitom hrdosti, pýchy? Tak preto to aj robíme, ja si myslím, že každý by mal mať ten pocit nejakej dobre vykonanej práce a samozrejme je to tá čerešnička, keď sa vám niekto ukáže niekde, v tých, či vo výbere, alebo či sa niekde presadí, alebo proste či aspoň niečo spĺňa, nejaké kritéria. Takže určite mňa to osobne teší. Prekvapilo vás aj možno, že pomerne krátko po založení tej akadémie už niekí prví reprezentanti? Tak to práve to poslanie chceme dať ďalej a práve teraz chcem sa baviť aj s ďalšími mojimi spoluhráčmi, bývalými, čo sme hrávali, Vlado Svitek, teraz som stretol, Igor Líba, ktorý robí tiež dobrú vec a treba tomu veriť a si myslím, že treba ísť ďalej, lebo asi to fakt môže priniesť nejaké ovocie.